Neříká Ektor, lokec v okno. Vypnul a neřeší do hovna. Čaute, toto je náš tretie video, ktoré sme natočili len my dvaja a Deditová Voroxis. Taktiež tu máme dva nové účty, Honzu Martina a Dandy 620. Môžeme vám ich ukázať za detvom? Ideme na to, no. Ukážem vám, že včera som prešiel nový level, no dneska. A ukážem vám, že ako mám na tom WC. WC mám na tom, ešte mi chýba dosť veľa. Mi chýba 375 bodov. No, úrovní do aury a skúsime podzemí a skúsime pekelného Giklopa. Poď. A nič, nevadí. Dobre, pozrieme si poštu. Zaútočila na mňa Sabiska, pozrieme sa. Nevadí, celkom dobre. Pozrieme sa do Čechu. Mickou som zvýšila zlatý poklad, Mickou som zvýšila pevnosť, dobre. A dáme si hospodu a ideme sa pozrieť na ďalšiu postavu, ktorá je Voroxis. No, teraz skúsime zaútočiť do arény. No. Dali sme. Ideme do podzemka. Skúsime zelen kravý Gremplin. Nevadí. Teraz vám ukážeme Honzu Martina, ktorá je moja, a zaútočíme do podzemia, kde sme včera dokončili zrkadlo, čiže je to dobré. A zaútočíme a prehrali sme, ale málo nám ostalo, málo nám ubral. Či veľmi veľa nám ubral. No, rukavice, to zoberieme a skúsime také podzemí. Skúsime sa pozrieť do čaroobchodu a nič tam není. No, nič. Skúsime pozrieť zbrojírňu, či tam nič není. Nič, dobre. Skúsime z nemocného stromu a presunieme sa na postavu Dandys, ktorá je Voroxidová. No, takže som 74, mám plné sklička. No, ja už asi tak ani troška nehrávam, mám jeden epic. Skúsime arénu. Dali sme ho. Teraz podzemko skúsime. Takže dáme toto. Nič. Teraz pozrieme sa čaroobchod. My máme tu výdržkov na XXL. Dáme zbrojírňu, či tam niečo nemáme. Ale máme na výdrž. Nič, iba výdrž. A dáme hospodu. Dobre. No a teraz sa s vami lúčime, tak zatiaľ čau. Čaute.